voda keď sa sypala a piesok sa lial, žil Jeremej cár. Vodne v noci ríšu svoju spravoval. Jedol, spieval, poľoval náš bradatý cár. A že v jeho múdrej hlave neboli len veci hravé, rozhodol sa raz tak z rána, že je treba bez meškania všetko, čo má zapísať, celú ríšu skontrolovať, do písmenka spočítať. Sviečok voskových 142. Ohorených sviečok 2 pudy 13 funtov. Okná? Rátali sme. Píšte ďalej. Ďalej píšte. Názov predmetu. Predmetu názov. Tróny. Tróny. Koľko kusov? Koľko kusov? 2 tróny. 2 tróny. Počkať. Si ty vzdelanec. No. 2 tróny. Trón je mužského rodu. Ale ja to vidím, tak, car Báťuška, cársky trón je mužského No. a cárovna ženského Ženského? rodu. Teda trón cárovnej je ženského rodu. Síce zložito, ale logicky. Pravdu máš. Tak píšte. Trón 1, tróna 1. Trón 1 a tróna 1. Zrátané. Tróny, okná, lavice, zariadenie. Šic! Teraz poďme ďalej. Za mnou! Atrament ste nezabudli? Nezabudli ste atrament, he? Plný sú... A brká na písanie naložili? Naložili brká, he? Brká pôjdu sami. A pergameny? Pergameny. Tiež pôjdu na vlastný pohon. Kdeže si sa vychystal, Jeremuška? Jeremuška? Ale je nechápla. Veď som ti už vtlkal do hlavy, Melaňuška. Chcem v našej cárskej ríši celé hospodárstvo spočítať. Nie je to pre cára, nie pre cára. Dlhé vlasy, krátky rozum. Je to práca pre cára. Veruje. Veru nie je. Veruje. Veru nie je. Čo ju? Veruje. Veru nie je. A veruje. Veru nie je. Schody ste zapísali? Zapísali? Koľko ich je? Prepočítať. Prepočítať? Koľko? Koľko? 8. Televízia Markíza uvádza
rok Jeremej počítal a počítal. Všetkých pisárov preháňal, aj sám sa unavil. Spočítal všetky hríby a nechýbali mu ani ryby. Ani pehy malým deťom na nosoch. Atrament sa pomíňal v lesoch. A cestičkou rovnou, so spokojnou dušou, ponáhľal sa domov. Ale cesta k zámku Verk to nebola krátka púť. Rozhodol sa Jeremej v lesíku si oddychnúť. Len si predstavte, takýto súd atramentu vypísať. Aha. A také preveľké množstvo drobného rožného dobytka spotrebovať na pergamen. Máš na mysli baran? Áno, barany. A husích brk také obrovské množstvo vypísať. Som smadný, už to nemôžem vydržať. Budete musieť byť, cár Baťuška, trochu trpezlivý. Trpezlivý. Dal by som si vodičky. Aká tu môže byť vodička? Step. Len step je vôkol. Púď na nás čaká. Aha. Pusť ma. Bez výkupného ťa nepustím. A akéže výkupné chceš? Chcem tvoje cárske slovo, že mi dáš to, čo v svojom kráľovstve nepoznáš. Čo v svojom kráľovstve nepoznám? Aha. Dávam ti svoje cárske slovo. Dávam. Cár Baťuška. Cár Baťuška. Nezabudni, mám tvoju cárskú prísahu. Hrozči nehrozí, ja sa nebojím. Každé stebielko, každá trávička je zrátaná a zapísaná. Ja v svojej kráľovskej ríši všetko poznám. Všetko?
Tešíme sa z tvojho šťastného návratu, cár Báťuška. Máme preveľkú radosť. Radosť! Preveľkú radosť! Následník trónu. Andrej Jeremejevič. Tak to je ono, čo som vo svojej kráľovskej ríši nepoznal. Čo mu je? Normálna vec, jednoducho omdlel. Prečo? Od radosti. Od radosti! Od radosti. Trávičky, stebielka, množstvo kusy. Počítal a prepočítal som sa. Cárovi sa nepatrí takto sa súžovať. Nikoho. Nie ten, koho postihlo nešťastie, je stratený, ale ten, kto na duchu klesá. Či môžem neklesať na duchu, keď sa musím zrieť z svojho vlastného jediného dieťaťa? Ale veď ho nedávaj. Akože môžem svoje cárske slovo porušiť? Nemusíš porušiť. Stoj si za slovom a prekabáť ho. Akože ja čuda juda môžem prekabátiť? Veľmi jednoducho. Ako iný, tak jeho. Nikoho? Cár Báťuška, mám ohromnú myšlienku. Myšlienku? No, je to vlastne podvod, na čo som prišiel. Musíš svojho syna u cudzích ľudí schovať a cudzieho za cároviča vydávať. Ako to? No tak, cudzí nech si žije v paláci, ako by bol tvoj. No. A keď čudo príde, toho cudzieho chlapca mu daj a svojho späť do paláca vezmi. Tak. Hlavička. Konaj. Spánok najde každý dom, navštíví nás sladkým snom. Na vankúšik hlavku daj, pekne sladko buvinkaj. Malá rybka plavala, do spánku si šeptala. Na vankúšik. Novopečenej mamičke patrí naša úcta a poklona. Dieťatku, aké meno si dala? Andrej. Andriošenka, nož teda, to je pekné meno. A tvoj muž akože sa volá? Jelisej. Aká to náhoda. Andrej Jelisejevič, Andrej Jeremejevič, výborne. Čože? Vravím veľmi pekné meno. A kde máš muža? Rybári? Rybári. Výborne. Tak teda, mamička, radosť do vášho domu prišla. Radosť. Bež za mužom
A povedz mu, že cár Báťuška zatúžil po rybacinke. S kýmže tu synáčika nechám? Pobudne s ním moja žena Praskoviuška. Praskovia, poď ďalej. Pobudni tu s dieťatkom. A ty, mamička, ponáhľaj sa. Ponáhľaj sa. Konaj. Čo to bude? No, vidíš, tak. Si hotová? Nehnevaj sa, Poďuška, slniečko moje. Mlč, ty hlúpaňa. Vari sa patrí ukradnúť matke jej vlastné dieťatko. Všetko je možné. Vyber cárovo, opatrne ho vyber. Čo si zošalela? Cárovo vyber z koša. Ale vedia už... Šuš! Rob, čo som rozkázal. Tak, Andrej Jelisejevič, nech sa páči, do koša. Tak, no. Tak, sem. A Andrej Jeremejevič do kolísky. Tak teda všetko je v poriadku. Babi. Vôbec sa na vás nedá spoľahnúť. Nože, môj milý, poďme mi do paláca. Čo tu stojíš ako drevo? Poďme! Pozrime sa, čo sa deje. Za oknom už jasne svet, snom mládenca spí cárovná a mládenca v izbe niet. Pestúnkam príkaz dali, aby oči nespúšťali z dieťaťa, čo strážiť majú. Prečože tu pospávajú? Pretože ten čert Afoňa dal im prášok do nápoja. Tak ako? Nezobudila sa? Spí. Ty si ako pochodil? Všetko v poriadku. Ten podfúk sa nám podaril. A čo ak sa dovtípi? Nedovtípi, cár Báťuška. Či to nie je všetko jedno, dieťa ako dieťa? Tuším, sa podobá. Určite sa podobá. Malé deti sú všetky rovnaké. Pripustme, ale čo ak jej materinské srdce napovie? To sú hlúposti, cár Báťuška. Žiadne materinské srdce nejestvuje. To si mamičky vymýšľajú, lebo chcú byť dôležitejšie. Nerád sa znepokojovať. Iste nenapovie. Uniesli! Následníka trónu nám uniesli! Uniesli nám následníka trónu! Ťapušky, kde boli u babušky? Čo jedli grísku za plnú misku? Ako sa tvoja mamička naľakala. Pozerá ma teba v kolíske, nie.
A to cárovi báťuškovi sa po cárovičovi synačkovi zacnelo. Cár, náš budúci báťuška. Odkiaľ má to materinské znamienko? Teraz jej materinské srdce iste napovie. Ale nie, to rybecia šupinka sa prilepila. Milý môj synáč. Nenapovedalo. Nenapovedalo. Cár, ty náš báťuška. Ako rýchlo ten čas nesie sa. Možno je pravda, možno jej niet. Od tých čias, čo cár zo studne napil sa, uplynulo, preletelo už 18 liet. No vidíš, si šikovný, Andriuša. Berie. Zasekni! Zase sa odtrhol. Nemáš ty talent na chytanie rýb, cár báťuška. Si ty ale nešikovný. Kto som ja? Čudo judo bezbožný. A ešte najtemnejší vládca podzemnej ríše.
A ešte? Mocný vládca podmorskej ríše. A ešte? A ostatného! Od toho ste mali začať. Prepáčte. A vy, čo ste zač? Ten cársky pirát každý je zlodej raz navždy. A ak je pirát navždy, tak navždy. Zlo nám v tvári žiari, sme predsa bitkári. Nám sa všetko darí, verdarí, Ak okolo nás ideš, tak o bagande prídeš. až potom ti ich dám sám, keď ti kus zaspievam. Tri rumba, nám ostrov pokladá. Už dávno na to čaká tá duša pirátska. Hej, čaká? Ha! Spievate dobre, ale kde je krása? Veru krásy niet. A kde máte zázračne tkaný koberec? Nemáte zázračne tkaný koberec? Nie to. Potom pýtači povedia, šudo judo nemá palác, ale čo? Len samá úbohosť a nejaké umelecké cennosti. Odíďte! Kam? Bukatom! A s hlavami na pleciach sa mi oplášte vrátiť! Von! Ani tú očku si pekne prehoď cez prst. Týmto si to podrž. A očko urob ihlicou. Tak. Veď tak aj robím, len sa mi nič nedarí. Podarí sa ti to. Oj. Tvoj báčuška nás opäť kúkatom poslal. Prečo sa na vás nahneval? Pre krásu. Pre krásu? Áno, pre tvojich ženíkov. Ktorí ťa prídu popýtať o ruku. Nemám čas. Dobre, zachránim vás. Nenariekajte. Krásne. Daj ho dole, príďte môj krása, preto poďme. Sesi bon. Nudia ma. Chodia sem po kadejakej drobnosti. A ja sa tak chcem učiť pliesť. A na čo ti to bude? Ty si predsa čarodejnica. Všetko dokážeš po vašom, po čarodejnícky. Nechcem po čarodejnícky. Ty. Chcem naozajstne. Ako ľudia. Ale na to dieťatko treba mať trpezlivosť. Oj. Ňaňa? No? Ňaňa. No čo chceš, Varvaruška? A ty si pýtačov mala? Mala. Jedného. Bol čarodejník. Ach, ty. Čarodejník. Len koniarom bol. Tak preveľmi sme sa radi mali. Vieš, volal sa Vasia Vasilečko. Krásny bol.
Raz sme sa spolu vydali po lesnom chodníčku. Chodníček bol široký, ale my sme sa k sebe čoraz tesnejšie túlili, ako by sme išli po úzkej cestičke. A húbna vôkol ako maku, biele aj červené, všelijaké, ale my sme si ich nevšímali. Prečo? Bolo nám dobre, keď sme tak vedľa seba kráčali. A Vasilečko mi vraví: Stepaniduška, ty moja drahá, milovaná. To je pekné. U ľudí je lepšie ako u nás. U čarodejníkov. Ale raz sa bojárka o našej láske dozvedela. A hnevala sa. Mojho Vasiu k vojsku poslala a mňa do tmavej pivnice zavrela. Mala si sa premeniť na holubičku a letieť k Vasilkovi. Ale veď len tu, v podzemnom kráľovstve sa dá čarovať. U nás tam je to horšie ako kradnúť. Čarovať sa nesmie. Nesmie? Nie. A môjho Vasiu hneď pri prvom boji mečom zranili. Na smrť? Veru, na smrť. Išla som ja nešťastná k jazeru hlbokému a utopila sa. Vidíš, taká je láska. Láska? Láska. Zo všetkých končín podzemnej ríše. Zo všetkých jaskín kráľovstva čuda Juda. Zo všetkých krajín, zo všetkých strán. Zišli sa sem pred čudo Judovú tvár. Žení si nahovárači. Začnite. Ali Husejn, človek bazén, vypije kaďu vodičky a prehltne žabičky. Nechcem. Čo nechceš? Nechcem nič. Ani vodičku, ani žaby. Odchádzam. Ani rybky. Ale báťuška. Nech vstúpi ďalší. A tento ženích vie prečítať vaše myšlienky aj na diaľku. Tuším, umrel. Ožil. Vítajte u nás. Serenáda pre vás. To už áno. Cérine, myšlienky mi prečítaj. Už aj! Kde je? Ale nič. Iba uhádol moje myšlienky. Správne. Nech vstúpi ďalší. Ženích, čarodejník, hviezda pódia. Akáže hviezda pódia? Nejaký chce vedieť to jedno. Hlboký vám bonjour. A akého si rodu a pôvodu?
Ja totiž pôvodom a rodom som tunajší. A vzdelaním som, pravda, že tamojší. A kdeže ťa to tak veľmi vzdelávali? V cudzokrajnej škole SK Montérov. Vravíš, že v SK. Ako tomu mám rozumieť? No, podľa nich je to SK Montérstvo. A podľa nás šikovnosť nôh a rúk a hypnóza. A ako dlho si študoval v tej cudzokrajnej škole? 2 roky a 1 mesiac. 2 roky som sa učil vyslovať to zvláštne slovo SK Montérstvo. A 1 mesiac slovo hypnóza. Nože predveď niečo. Veľké vám guten Morgen. Merci. Teraz vyslovím slávne magické slová 1, 2, 3, čo v preklade znamená 2, 3, 4, 5. Sústredne sa pozriem na nevestu, aby si uvedomila, iba ja sa môžem stať jej ženichom. 1, 2, 3. Keď je rýchlosť a šikovnosť tvoj znak, budeš teda... Mohriak. Ďalší vstúpi. Hotovo! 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 Ako hotovo? Nie viac ženíkov! Neposlušná dcéra! Von všetci! Von z mojej trónnej jaskyne! Vráť sa, neposlušná dcéra! Sama! Choď. Ňaňa. Posluchni otca. Sadni si, dcérka. Vari tých ženíchov pozývam pre seba či pre zábavu. A akých ženíchov? Čistokrvných čarodejníkov. Už mám pokrk, otče, vašich čistokrvných čarodejníkov. Máš ich pokrk? Mám. A akého ženíka vlastne čakáš? Obyčajného. Ako na zemi. Čo? Ako na zemi? Nepočujem. Mojou túžbou, báťuška, bolo, aby sme raz kráčali po lesnom chodníčku. To ako my? On a ja. Aha. Chodníček je široký, ale my ako keby sme po úzkom išli. Huby navôkol vidíme i nevidíme. Sú biele, i červené, i muchotrávky. Ale ich nezbierame. Odrazu mi hovorí: Barbaruška, ty moja holubička najdrahšia. Povedz mi, prosím ťa, a rídziky boli? Samozrejme. Počkaj, dcerka, musím zájsť za jedným pozemským cárikom. Podlh. Drž pevne, cár Báťuška. Daj pozor, ja pomôžem otcovi. Otcovi? Nebuď smutný, hneď sa vrátim. Naučím ťa rybárskému remeslu. Andriuša! Hneď, otecko! Otecko. Keby si vedel, kto je tvoj otecko. Hej, Andriušenka, synáčik môj. Vráť do! Nezabudol. Ládušky, sedeli u bábušky, zjedli plnú mísu sladkého grízu. Nenechali trošičku. Za
mamičku lyžičku. Za ocinka čerpáčik. Spinkaj malý maznačík. Ládušky, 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 ládušky. Tak, a teraz pridáme ružového oleja a ešte trochu levandule. Nech dobre vonia. O chvíľu sa cár Baťuška z rybačky vráti, no a pred obedom si bude chcieť biele ručky umyť. Preč! Preč! Hrôza sa začína. Čudo judo mi z vody prstom hrozil. Preč odo mňa, preč odo mňa. A možno sa ti, cár Baťuška, iba zazdalo. Aj to je možné. Veď koľko rokov ubehlo a každý deň som čakal. Možno sa mi naozaj zamarilo. Zamarilo sa, upokoj sa. Biele rúčky si umý. Ach, pláč! Nezamarilo sa. Čo robiť? Myslím si, cár Baťuška, že naše veľké dielo nesmie výjsť na prázdno. Nesmie? Nesmie. Je na čase čudovi judovi toho ničomníka dať. Ako? A čo ak on odmietne? Neodmietne. Práve som vymyslel taký krásny podfúk, že sám pobeží. Konaj. Ale budem potrebovať, cár Baťuška, slaniny 4 funty, slaných, silno korenených rýb 6 kusov a kvasených uhoriek pre veľké množstvo. Všetko? Všetko. Konaj. Piť chcem. Piť chcem. Chcem piť. Umieram od smedu. Oj, hrôza. Aká hrôza. Hrôza? Hrôza. Nevzal som studenú vodičku, zabudol som na ňu. Nevzal? Nevzal. No, počkaj, ty starý čert. Hádam, Baťuška, čo skoro skoná. Potom ti všetko pripomeniem a spočítam, Apoňka. Nehnevaj sa, prekrásny Chcem Šárovi. piť, chcem piť. Tu na blízku je studňa. Kde? No tam, hľa. Čo som cár Baťuška povedal? Sám bežal a dobrovoľne. Si starý lišiak. Výborne chutia. S chrenom a čiernym korením. Kam? Za ním. Bude mu treba pomôcť. Hlavička. No, studená vodička. Pomohol si mu? Pomohol. Tak je to dobré. Zázrak, suchý som vyšiel z vody. Aký tlstý. Cárskému dieťaťu sa posmievaš. Si zlý, veľmi zlý. Mama! Pomoc! Pestunky, zachránte ma! Čo tu kričíš? Čo vrieskáš? A ty si kto? Som starenka z pníka, z neveľkého pníčka. No ako to? Ty sa mi posmievaš? Juch! Ty počúvaj, nevňukaj, obzeraj sa. Nový život poznávaj, priúčaj sa. Juch, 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 juch. Nevykrúcaj sa a povedz, o čo ide. Ako som sa sem dostal? Za všetko, Andrej Cárovič, môj otcová brada. Otcová brada? Tak. Ňaňka. No tak čo? Navystrájala si sa šibalka. Oj, ňaňka, moja milá. Čo je s tebou, drahé dieťatko milované? Kto
Kto ti len ublížil, hviezdička naša jasná? Oj, ňaňka, čudný človek. Oj, čudný. Tučný, veľmi tučný, taký. Ty kožliatko, ty moje zlaté. Haj. Tak. Veru tak. Cár Jeremej musel po 18 rokoch splatiť svoj starý dlh. A teba sem poslať. Ale ja to poviem máme. Nekrič! Počuj moju zvesť, cárovič kvet. V čudovi judovi zájde si a na kolenách ľakni si. A ako sa dostanem k tomu čudovi judovi? Oj, jednoducho. Rovno pôjdeš, na pustú poľanu prídeš. Tak. 3 razy dupneš, 2 razy tlesneš, 1 raz hvízdneš. Ako? Aha, takto. Ale ak tak nedokážeš, tichšie môžeš. Príde na hvízdanie, tvor na čudovanie, uši zajačie, oči neviem čie, chvost má levý, len je taký sivý. Dovedie ťa na prievoz a tam krič, rob lomos, prievozníkov pros. A čo ďalej? Na druhom brehu ťa bude čakať Kto? prekvapenie. Prekvapenie? Kamže? Kam? No, čo ešte? Vezmi mrkvičku sladučku. Pre zviera nevydané dobrúčku. Aj metík voňajúci. Prievozníkom chutnajúci. Keby aspoň povedal ďakujem. Taký vypasený a taký nevychovaný. Mám. On tu je. No. Tu máš. No, počkaj. A tu sme, zosadaj. A kde je mrkvička? Zmizni. Ožrať! Poď len sa nestrachuj, ale medík, neľutuj. No, medvedík, krúť rýchlejšie. Páň, galoš.
Všetko nám zožral. Oj! Nech sa páči, snelo sa nám. A vy kto ste? Marquis de la Cic, mur. Vojvoda de la Bík, Baron de la Svin, kroch. De la Pes, af. Tučnučky, penučky, vypesí, Som sa pili! Tak, dobre sedíš. A Foňa, podaj mu žezlo a cársky znak. Nie tak. Aha. Guľu vezmi do ľavej a paličku do pravej. Paličku do pravej? Ó. Oj. Keď umriem, tak ty, Andriuška, budeš kráľovať. Miesto mňa. Ale ja, cár Báťuška, neviem pochopiť. Kam ste svojho cároviča podeli? Rozprávaj. Nie je to cárovič? Ale rybárov si... A preto sme ho miesto teba k čudovi Judovi poslali. Miesto mňa? Aha. Čo ste to urobili? Nie je to tvoja starosť, milý cárovič. Cár sa nemôže o všetko starať, musí rozmýšľať o dôležitých veciach. Pravdaže? Sedieť na tróne už vieš. Teraz sa nauč vládnuť. Rozkáž. No, rozkáž niečo. Nože a Foňka, daj osedlať žrebca a priviesť ho ku vchodu. Okamžite! Stoj! Tam beží! Stoj! Synček! Stoj! Synček! Čo to robíš? Beda. Vezmi mrkvičku, sladučku. Pre zviera nevydané dobrúčku. Aj medík voňajúci. Prievozníkom chutnajúci. Ďakujem ti, tetuška figliarka. Pozrime sa. Nie je ani vypasený a je vychovaný. Ja ti to nejdem do vysni. Stojte! Čo si zač? Som cárovič Andrej, cára Jeremeja syn. Oj, áno. Obráť sa bokom. A teraz druhým. Ale... chrbtom. Výborný. Tučnučky. Vypasený. A veru som na čistom masle vychovaný. Vedí to ten, čo na mňa namieril prakom. Čary predviesť môžeš? Cárovmu synovi sa to nepatrí. A hádanky vieš hádať? Aj, to by mi ešte chýbalo. A vôbec vieš aj voľačo poriadne urobiť. Veď viete, že som cárov syn, teda nemusím vedieť nič urobiť. Nevieš? Veru nemusím. Á, nemusíš. Prečo sa pýtaš? Lebo som ťa chcel so svojou dcérou oženiť. Ženiť? To by šlo. Ak mi dobré meno pridáš. Ňaňka milá, aké čary si mám teraz vymyslieť, aby sa ma zriekol? Ale dcérka moje, ktože sa dobrovoľne zriekne takejto krásavice? A dceru máš peknú? Veľmi. Podala sa na mňa. Čo je s ním? Je tlstý. A má slabé nervy. Rozkyšnutý, málokrvný. A aké je veno? Veno je celkom obyčajné. Ako u všetkých cárov. Povedz presnejšie. Pol kráľovstva. Pol kráľovstva? Nie je to málo. Už to viem. Vymyslela som takú hádanku,
že ju môže uhádnuť iba človek s ohnivým srdcom. No? Ako tvoj Vasilček. Ako môj Vasilček. Ňaňka. Ďakujem. A odhryzni si mrkvičky. Zviera nevídané. Tak teda, dohodnuté? Dohodnuté. Barbara, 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 Barbara! Čo sú to za čary? Si čarodejnica Šíbalka. A to je Andrušenka, syn cára Jeremeja, vieš? Uhádni, ktorá je tvoja nevesta. Ak nevieš, budeš o hlavu kratší. O hlavu kratší? Tá je obyčaj. Oj, mama, mama, mama. Uhádni, ktorá je moja dcérka. Skús to poprvý raz. Ochutnajte medík, voňavý medvedíky. Ďakujeme. Na vaše zdravie! Šťastnú cestu. Táto. Skús to po druhý raz. Táto. Opäť omyl. Skús to po tretí raz. Táto. Mama! Dovedte kata! Odsekni mu hlavu! Počkajte! A je to zavrobíjana! Zbytočne ho chcete popraviť. Ja vravím, úplne zbytočne. Konaj! Odsekni moju. Dobre hovorí, jeho hlava je vhodnejšia. A ty si kto? Som cárovič Andrej, syn cára Jeremeja. Aký syn? Starší? Nie. Mladší? Nie. Tak aký? Jediný. Jediný syn? A on čí je syn? On je vaša výsosť rybárov syn. Ako klame, cárovič som ja. Aký samozvanec našiel sa. Ešte mám hlavu na pleciach. Sa neboj, hneď budeš o ňu kratší. Hej, kat! Počkaj, čudo Judo. Vraví tak z neznalosti. On netuší, že nás zamenili. Ako zamenili? Koho zamenili? Čo zamenili? Kde zamenili? Kedy zamenili? Boli sme ešte v plienkach. A to zasa prečo? Aby som ostal na zemi a ty si ma nedostal. To sú teda podvodníci. Hej, kat, teda zotni jemu hlavu. Báťuška, za čo má zomrieť? Ako to za čo? Miesto mňa? Ach, tak keď miesto teba, tak nechaj on háda tak, ako si hádal ty. To je spravodlivé. Nie som proti. Ňaňka. Ňaňa. No tak,
Počuj, keď uhádneš, ktorá je moja dcéra. A čože tu hádať? Ako to čo? Skús to po prvý raz. Toto je ona. Uhádol. Uhádol to na prvý pokus. Tak to je ženich. Ako si to tak ľahko uhádol? Veď nás bolo 6. Ostatné som ani nevidel. Si pre mňa jediná na celúčkom svete. Jediná. Jediná. Holubička moja milovaná. Holubička moja. Milovaná. Čo tu mečíš sa bez rohy? Kto? No veď vieš, diabolská výsosť. Čo tu robiť? Radím ti takto. Nech sa vezmú a na zem ich pustí. Na zem? Nikdy! Už si slovo dal. Podli. Dal som ho a vzal som ho späť. Ja som pánom svojho slova. Na zem, k ľuďom, tfu, figu. Oj, Nenika. Oj, milá. Srdce moje trpí. Andreja chcú zabiť. Ňaňka, milá, musím za ním. Na slávne čudové meniny upiekli koláč zo zeminy. Bochníček rozkrájaj, štamperlíček nalievaj. Meniny z jednej strany a narodeniny z druhej strany. Ach, tak čo, urodzení signori, zaspievam vám niečo. Zaspievaj, Zlatko. Nehambi sa. O čom? O láske. Opäť o láske. Prosím. Prosíme. Bá. Čože? Babuška kozliatko veľmi ľúbila. Babuška kozliatko Čo? veľmi ľúbila. Raz, dva, veľmi ľúbila. Raz, dva, veľmi ľúbila. To je ale krása. Aký si ty dôverčivý, vaša diabolská výsosť. A to už prečo? Neznámemu priveľmi dôveruješ v takej veci. V akej veci? Obrúsok uviazať. Co na tom? Uzlík sa dá i pevnejšie utiahnuť. Si Cárovič. Najprv rozmýšľaj a potom hovor. Vieš? A ty, diabolská výsosť, neboj sa toho, kto vraví bez rozmýšľania, ale toho, kto nevraví a rozmýšľa. A kto menovite? Povedz mi. Vaša diabolská výsosť, nebudem ľudí ohovárať. Rozkazujem ti, aby si ohováral. Nech si zapchajú uši. Zapchať uši. Snúbenie dcery vašej výsosti zamýšľa. Zamýšľa? Zamýšľa. Čo zamýšľa? Zamýšľa nie pol kráľovstva si pýtať, ale chystá sa celú tvoju ríšu si vziať. No a čo? A Varvaru chce na zem uniesť. Ako? Varu. Nedovolím. Andrej. Varvaruška. Andriušenka, chcú ťa zahubiť. Kade? Cárovič, holúbok, vidí na chvíľu von. Ukáž sa. Buď taký dobrý.
Nech sa ti nehnusí pobesedovať si s nami zúbohými. Hop! Andriušenka, priateľko môj drahý. Kde len je? Kde je? Pohľadajme ho u nevesty. Za nevestou. Preč! Poďme! Stať! Varvaruška, krásavica, ty moja milovaná. Andriušenka, sokolík môj milý. Dovoľ mi, Varenka, poboskám ťa. Nie, Andrušenka, nedovolím, kým sa nezosobášime. Rapocú, stále rapocú bez oddychu. Rkútajú si. Aspoň na líčko. Až po svadbe. Vyraziť! Kde sú? Kde sú? Kde? Kde? No, kde sú? Kde sú? Kde? Dcéra moja premúdrená sa go klamala. Sama s ním utiekla a rozhovor nám tu zahrala. Čo tu stojíte? Za nimi! Za nimi! Za nimi! Poďme! Osedlajte kone neobyčajné, moje osobné, silné, svalnaté, čistokrvné, ušľachtilé, reaktívne kone hneď! Dohonili nás. Za mnou! Za mnou! Poďme! Čo robíš? Stoj! Jaj! Bože! Za nimi! Rýchlo! No čo stojíš? Pridaj! No neboj sa, lebo nám ujdu! No poď! No, ako by sa pod zem pradli. Nemali sa kam prepadnúť. Pod zemou sa nachádzame. Teda, nič a nikto sa na vašej púti nezjavil. Živá duša. Len... Čo len? 2 fialové králiky trávu šklbali. Fialové? Fialové. Tvoja fialová kotrba neošklbaná. Späť za fialovými králikmi. Vpred! Späť za fialovými králikmi! Bežte a neopovážte sa vrátiť bez nich. Poďme ku kompe. Poďme.
Stojte, nehýbte sa. A ty, kamarád, plnou parou vpred. Plním plnou parou vpred. Zdajte sa! Vráťte sa späť! Ináč bude s vami zlé! Ach, ty nenažranec, vy sa practe späť, lebo ťa chytím za rúčky, hodím za obláčky. Budeš letieť, fučať, kopať, koprcať sa a na strome hompálať sa. Poj, poj! Práca! Otec! Neposlušná dcera. Smelo! Urodzení páni, ponorte sa! Unavil som sa. Ďakujem, Macko. Ďakujem. Šprota! Sardinka! Lodica! Tam sú! Rohodiť! Ryby! Šproty! Necháme tam! Čo ti je? Nemôžem vstúpiť. Mami! Rýchlo! Poďme za nimi! Na ľudu! Poďme za nimi! Skúste sa priblížiť! Teraz nám už nikto nepomôže. Akože nie? Ja pomôžem. Čo si tak zasmutnel? Cap bez rohy. Dnes mám meniny, rozumieš? Meniny. Ak máš meniny, zatancujme si. Tratata, tratata, my vezieme prasata. Tatata, tatata, tataratatata, tatata, oj, všetko sa mi točí, padá. Nenaparujte sa, nepaprčte sa a figliarke z pníka poklonte sa. Nepatrí sa cárskému dieťaťu kľakať pred akousi starou babizňou. Neklaknem. Nevrť sa! Budem sa vrtieť, vrtieť sa budem sa vrtieť, budem. Veď sa do síta! Veru, budem. Zázraky! Tví. Kam ideš, praskovia? Pozrieť sa do studie. Na čo? Utrápi ho svedomie. Vykašli sa naň. Nemôžem aspoň jedného zachrániť. Ako zachrániš? Ohlasím sa u čuda Juda a poviem mu. Čo mu povieš? Všetko poviem. Aj to, čo ty nevieš. Čo ja neviem? Praskovia! No kamže ideš? Počkaj, mamička! Ľudia! Praskoviuška! Všetko poviem. Praskoviuška! Všetko pre Boha! poviem, ľudia! Nado mnou! Úbohý! Vieš preč! Pusti ma! Vieš, kto ja som? Rekreatí! Nevyhol, daj mi pokoj! Zabijem ťa, Tomáš! Nevyhol! Tomáš! Odpust mu. No odpust.
Foňka, čo si to porobil? Koho si to bil? Veď je to cára Báťušku rodný synček. Andrej Jeremejevič, následník trónu. Čo je to za prekvapenie? Naozaj Andrej. Lenže on nie je z cárskeho rodu, vyšiel z prostého ľudu. A cárov synček prichádza. A Foňka, tento je z prostého ľudu, ale on je z cárskeho rodu. Čo si sa stará, zbláznila? Pokloň sa, ver. Poviem, ako to bolo. Ľudia, odpustite mi, hriešnici. Je hriech to preveľký. Schudlo. Pobledlo. Naše dieťatko milované. Keď meniny mal Andriuš malý, koláče se mu schystali. Jak také vysoké, jak také široké, jak také onaké. Kusok daj, kusok kraj, koho ľúbiš, tomu daj. Priznávam, že ľúbim všetkých. A Andriušenku, dušinku, milého synka, najväčšmi. Keď meniny mal Andriuš malý, sladkosti sme mu nachystali. Sladké jaj, dobré jaj, koho ľúbiš, tomu daj. Ako sme čakali, tak sa aj stalo. Čo bolo ďalej, to vie ľudí málo. Ja to síce viem, ale inokedy rozpoviem. Lebo aj v kine je zvonec a rozprávke je koniec.